St. John's wort, the magical St. John's wort. You see that color? That St. John's wort from the mountains. Beautiful. You have your natural lipstick. Nádherný ľubovník z hôr. A fantastická medicína. Olej, ktorý používam takmer denne, v podstate denne aj niekoľkokrát, ktorý zahojil rany, a aj cisárskú ranu, v nezmysle akné, dokáže ľuďom vyliečiť ekzémy. Je síce fotosyntetický, ale iba keď ho vnútorne užijete. Pokiaľ olej vnútorne vypijete, či už na chlebiku, alebo na šaláte, alebo tinktúru, alebo čaj, vtedy môže byť fotosyntetický. Ináč je to iba mýtus. A denne ho používam a vychádzam na priame slnko a žiadne reakcie. Veľmi dobre na mierne depresie, stavy úzkosti, PMS, predmenštruačný syndrom, ženská bylina, utíši. Ten olej je úplne fantastický na popáleniny, tehotným žienkam na brúško, všetky nezrovnalosti na koži vylieči. Je to nádherná medicína, výborná. Beautiful St. John's wort that will heal everything from scars, burns, acne, eczema. If you have cesarean scar, it will disappear even after years. That's my case. It's very good for baby's colics, na brúška, nepokojné brúška detí pri kolikách. Then it's very good to put it in the linseed oil, do ľanového oleja, kľudne dať vtedy na brúška detičiek, keď plačú v noci, na koliky. Ale ináč môžete si to dať do mandlového, do olivového. So that's St. John's wort.